tú. Takže to, čo chcem urobiť, je vymeniť olej v tlmičoch. Kúpil som silikónový olej 500, takže je to podľa prospektu Gautu, čo bol, že má tam ísť 500. Takže dám ju tam. Uvoľním tento horný kryt. S kopinočkami si pridržím matku. Prázdniť. Strašne horko je dnes. Tam handričku.
Takže pokračujeme nalievaním oleja. Som dal malinko. Teraz nalejem viac, som to nezavzdušnil. Nalejem troška, uhybem s tým. Dobre, môžem dať doplno. Teraz už pôjde. Teraz dáme naspäť klobúčik. Treme si od starého oleja. A môžem zatiahnuť. Zase chytím si s kombinačkami matku. Zoberieme si takto matku. Vrch zatiahnem. Pretlačávam. A zimu sa ako môže byť. Čiže doprava. Dobre zase. Nie je úplne na silu, lebo závid je umelý. Klobúk je kovový. Tak ja teraz už len uchytiť naspäť. Lepšie dať najprv spodok.